si dať na videu a toto video, neviem ako to mená, ale asi sa informačné video, alebo nejaké proste autobie, nie také amatérsky, alebo proste niečo také, takže dnes bolo ukroky a očovali a vyznávam sa, áno, plakala som, ale iba pri tomto, keď ma pýtali, ako mi dali krv, to očkovanie tak bolo, len bolo to vidno takto, ale má asi takové koľko, ale ja my sme si mamou mysleli to pláže nejaké dvojročné bobetlo, len to bolo 10 dievčat. A zistila sa, že vlastne asi, alebo neviem, ale asi, alebo nie asi, to zdieľa po mojej terému, je taká choroba, z ktorou sa dáži, ale boli vás strašne kolena, neviem, či sa nedá to overovať, ale bude z kolena, môže mať vír a proste už máte tam DA. Neviem, keď mi kúpila takú kontrové rybu a je paradokové omáčka, lenže som je skôr rastlinný olej, lenže mi chutí viac dajko omák a tiež mi mamka ešte vlastne už to krátite a bol tam taj na kluby a svaly, alebo pri listní svalokov, že bol tam ten taj, ale ešte aj vlastne mám takú také klapky s vitaminom D a proste táto maličká deštika sa to 8 eur, ale stačí si dať 2 kapky, tak iba 2 kapky a dnes som to asi 5 kg mala a je to strašne také, je to ako olej, ale vôbec nemá žiadnu. Tak to bolo preto video všetko a ešte by bola veľa premenu, že slovenský tak dnes nebude, bude až zajtra a ja neviem, čo natočím zajtra alebo štvrtok, keď budeme u mojej tety, takže teraz neviem, ale určite už raz bude, takže máte čas ešte písať nejaké otázky. Mám ich tam už od rôznych ľudí, ale dnes som sa mýlila, dnes stránka na Facebook nebude, ale môžete to písať do videí, napríklad dole a to bolo pre toto všetko, pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám to video páčilo, keď sa vám páčilo, dajte like, budem rada, keď sa vám nepáčilo, dajte dislike, nemusíte, fakt, a po prípade koment. Tak majte sa.